11. marca 2024 se konal už druhý ročník úspěšného koncertu s názvem Poetický večer. Pojďte se spolu s námi pozrieť na jeho nádhernou atmosféru. Koncert sa konal v nádhernom prostredí kaviarne Smižianského kaštieľa. Mohli sme počuť nie len krásnu poéziu či prózu, ale aj spev. Čúvaj svoje kopy, duníka ako kôň. Celú noc budem stáť prudko. Ako sa ti spievalo? Spievalo sa mi veľmi dobre, keďže atmosféra mi prišla veľmi taká uvoľnená a veľmi som si to užila. Priznám sa, že tento prednes bol môj, nie prvý, ale po pol roku som opäť prednášal, takže som mal jemnú trému, ale myslím si, že som to rozdýchal a veľmi som si to užil, dá sa povedať. Je tu krásny priestor, takže to bolo veľmi príjemné. Na koncerte, ktorý zorganizovala a viedla pani učiteľka Eva Koperová, účinkovala okrem samotných žiakov aj pani učiteľka spevu Michaela Formelová. Ako sa vám spievalo na tomto koncerte? Spievalo sa mi veľmi dobre, atmosféra bola nádherná. Myslím, že sme tu mali naozaj krásne výkony, čo sa týka aj speváckých, aj predniesov, takže veľmi krásne to bolo. Mne sa veľmi páči a takéto podujatia v netradičných priestoroch. Aj toto je veľmi pekná kaviarnička, útulná, taká, má svoju atmosféru a verím tomu, že aj mojim recitátorom sa dobre recitovalo. A celé to podujatie je pre mňa také trošku oživenie toho stereotypu, ktorý máme v škole. Predsa len prednášať pred ľuďmi a v takýchto priestoroch je zážitok nie len pre divákov, ale takisto aj pre samotných recitátorov. Mne sa to veľmi páčilo. Ako sa vám páčil koncert? No, bolo to naozaj prekvapujúco dobré. Páčili sa mi prednesy, každý jeden bol výborný. Som si to naozaj užila a spev už tradične. Som ani nič iné nečakala od týchto speváčok, takže bolo to naozaj také osviežujúce. Výborné, ja som mal príjemný večer po obede, tak hej, všetko boli perfektní, všetci. Vynikajúco. Veľmi sa nám páčil koncert, aj tá hudba, čo tie piesne sa nám páčili, aj to prostredie, tu všetko veľmi pekné to bolo. A ja som sa len teraz dozvedela, že to je už druhýkrát, druhý ročník, tak sa tešíme na budúci rok. Určite prídeme. Bola to krásna tu atmosféra a bol to krásny súlad s tou hudbou, so spevom a s tými divadelníkmi, ktorí mali krásny prednes a veľmi sa nám to páčilo. Určite budeme chcieť, aby sa to opakovalo aj v budúci rok v týchto priestoroch. Výkony našich žiakov boli nadpriemerné a my sa už teraz tešíme na ďalší ročník. Pre televíziu ZUŠ, Tereza Paľuchová.